Je to obrovský areál, no vo vnútri je len niekoľko budov. Dá sa vojsť z každej strany, betónový plot je na veľa miestach poškodený, niekde dokonca úplne chýba. Teraz musím prejsť cez akýsi les alebo park. V celom parku sú vyšlapané chodníky, nachádza sa len kúsok od strednej školy. Thank you.
Areál Kaštieľa v Bytčici kedysi slúžil ako psychiatrické oddelenie nemocnice s poliklinikou v Žiline. Po jeho presťahovaní sa tento areál stal nadbytočný a tak sa dostal do rúk jediného záujemcu, ktorý bol ochotný za kaštieľ zaplatiť 624 045 €. Jeho zámerom bolo z kaštieľa vytvoriť penzión a chovať tu kone. Od vyjadrení majiteľa z roku 2009 o rekonštrukcii sa však nič nové v areáli nestalo a ten začal pomaly, ale isto chátrať. Thank you.
Aktuálne sa mesto Žilina zaoberá rokovaniami s majiteľom a rozmýšľajú o vybudovaní domu dôchodcov. Plán je to pekný, no ako to bude s financiami? Thank you.